Milí spoluobčania, obec Zvolna sa srdečne pozýva na 19. ročník folklórnych slávností Titilbom, ktoré sa uskutočnia dňa 19.8.2023 začiatkom o 14.30 hodine na obecnom úrade obce Slavinky. Na slávnosti vystúpia folklórny súbor Slavinka, detský folklórny súbor Slavinočka, folklórny súbor Boráčan, folklórny súbor Pre tebe, Peťanu, pre tebe, Peťanu, pre tebe, Peťanu.